Fajne fešák. Mám taký... Tak, no homo. Si už pomoct, sympatiák hroznej. Tak to je lepšie, keď povieš sympatiák, je to určitě. No je to fešákovej sympatiák. A pomalu, ale jistě jako šelma, která čeká, až skočí na svou kořist, putuje na side. Fer absolutně netuší, že za ním stojí Seast. O můj bože, Seast tady získává knife kill. Rýchly útok smerom na to Bčko, takže toto bude všetko na tom, či sa Ačko len podarí. Pardon, Bčko len držať, Flamey teraz. O môj bože! Čo tam pre pána robí? Ej, z podaní Flameyho. Coldzera na tohle místo je Coldzera skouplý, takže by to měl trefit a taky, že trefuje. A pozor, Coldzera tady ještě z otočky získává kill na Seastovi a tohle kolo jde pro LG. Fallen sa ešte trošku môže pokúsiť s tými 12, môže otvoriť, dokonca iba hituje. Rozumiak, naozaj, Brazílčan ukazuje posledné kola, môže... O môj bože! Co sa teraz, co sa teď deje? Tak toto... Taková škoda! To bylo dohromady hrozně moc damage a i přesto, že okamžitě běží Molotov a Seast se rozhodl v tom Molotovu zůstat. O môj bože! Tieto killy, bol do toho zapálený, bol do toho naozaj zapálený. Čekal, že něco takového ještě přijde. Jednoznačne. Som zapálovali lejtka z toho. To bolo zapálené kolo, naozaj, to bolo veľmi zapálené kolo a čo na to povedať, toľký zápal by som od tohto hráča nečakal. Ještě něco? Ještě máš třeba Jana Husa nebo něco, co chceš hodit? Na ten úhel, Fers tady jde, ale zazátá otázka, jestli tady Guardian mysle nebo nemysle. Fers sice myslnul tu střelu a... Jak můžete vidět, Abracadabra by vyhrálo kolo. Ktorí prehrávajú znova kolo, ktoré mali vyhrať. Tak to je neuveriteľné. Flamey dokonce odkládá sluchátka a dokonce se vytahuje i špunty a... Vypadá jak nějaký rage quit. Toto nevyzerá vůbec dobré, Edward posledných 13 healthov. Co se stalo při Navi, kam odešel Flamey? Že Flamey sundal sluchátka a vstal, tak možná se šel jenom projít, procvičit. Čeká nás super noc. Ej. Ale my jsme na Holešovicích. První noc, kterou strávíme spolu. No. Di, musím ťa sklamať, ale ja som zadaný. Já taky. Ten večer, který je volný, nestrávit u něčeho tak skvělého, jako je Counter-Strike a náš komentář. Presne tak, neviem si predstaviť nič lepšie, ako po celom týždni v práci od rána do večera, nespania po celých 5 dňoch, byť v piatok večer v Prahe, komentovať do rána bieleho, nádherne strávený piatok a sobota ráno. Presne, toto som vždycky potom tužil. Dvě slova, ne, tři slova. Astralis versus Fnatic. V Katovicích. Na stage. Dobře, víc slov. To už mi nestačia pomaly obě dva ruky. Nemuseli by ste chatovať na tom Steam Friends, mohli by ste vypnúť ten chat, aby sme sa mohli do toho pustiť. Co pak teďka děláš, Zlato? Zoom, mohli by nám zoomnúť. Co děláš? Co máš na sobě? No, ale to píše Flashovi. Ležím v posteli, co děláš zrovna ty? No, já zase na nějakým takým turnaji zrovna. No. A tak som akurát doma nič Flasho? Kde ne? Ne. Tam má koníka. Dobrý plíšák. Holy shit, ako ja som myslel, že dať si nejakú opičku na monitor je veľa, ale že si niekto zoberie normálne detského koníka, na ktorom sa normálne deti asi pravdepodobne hojdajú doma, keď majú 3-4 roky, zobrať si to na turnaj, postaviť vedľa počítaču, tak tomu už hovorím talizman pre šťastie. Poď sa, are you kidding me? On slyšel, že si usmiem, tak nám jasne dáva najevo, co si o nás myslí. Nebudem ti klamať, ale toto mi už príde trošku creepy, hej, ako takto v priamom prenose hladkať koníka. Si představ, že budeš chtít udělat 180. Bože, to... Už si tam nedávejte, proboha. Prečo asi myslíte, že režia v tomto momente zvolila prechod na moderátorov? Pretože jeden z hráčov Astralis začal vieriť na veľmi podozrivé miesta svojho talizmanovského koníka. Ako neviem, čo si mám teraz naozaj o tomto mysleť, ale... OK. Si představ, že budeš chtít udělat nějaký 180 flickshot, tak takhle flickneš tou vyšší se střelíš koníka přes celou tu budku. Prostě nesmyslným způsobem obešel celý tým až teď. To héčko by mohlo ale doletět správně, taky, že doletělo, ale Device stihnul plantnout tu bombu a tohle byl jasný LeBron James. Ale tak, tu se nám začíná diať nějaká kuleha so scoutom. Pozrite sa na to. Se scoutem, otázka je, jestli mu tam někdo vejde. Nakonec vlak, on zrovna jede vlak. Are you kidding me? On zrovna v tu chvíli jede vlak. Tak už neviem, čo naozaj by musel byť v tomto hráčovi, aby si s týmto poradil. 3 healthy, tu na naozaj stačí jedno maličko fúknutie a Olofmeister bude ďaleko
veľmi mať ťažkú úlohu toto ešte vyhrať. Toto môže byť nepríjemne ťažké aj napriek tomu, pokiaľ hráči pôjdu. A tento Nozum si Olofmeister trošku kole... Nie. On ještě stihne plentou. 4 sekundy. On tady úplně... Olofe! Are you kidding me? Sekundu pred koncom... Nie. Jednoduché. Pěkná práce FNX. Tam... Ako počujete podľa divákov, tak toto je menší fail priamo v spodku v Katoviciach. Ještě je půl minuty. Ještě minimálně Navi by dokázali ešte minimálne si ísť urobiť nejakú grilovačku na ten štart, takže v tomto prípade ale JW už rýchlo uťaká k tým dverám, tu sa stretne s jedným z hráčov Luminosity Gaming, vidíme tu na zatváračky, otváračky, o niečo úspešnejší nakoniec JW, nakoniec nie, Goldzera ešte peknou dierou pozdravuje takto cez túto maličku dieročku. A máme tady restart. Restarting. Fúha, to je zaujímavé. V tomto prípade zaujímavé, evidentne sa v ten týk nepáči, že to bolo 6-0, tak... V tomto prípade už 2 AWPka proti 2 kalachom, neviem si vôbec predstaviť, čo by tu museli urobiť, ale že aby to zvládli a nakoniec to situácia Fallen versus JW, AWP proti kalachu a pozrite sa na to, tak toto pokiaľ by... Dokonca a toto nevyzerá pre neho vôbec dobre. Toto pre neho nevyzerá vôbec dobre a myslím, že z tejto situácie jediný, ak vyviazne, bude rýchly skok na bečkový plant. A otázkou ostáva, ako rýchlo sa tam budú vedieť stiahnuť hráči týmu Fnatic. Aj sa to deje, FNX plantuje bombu, čo je veľké plus, čo sa týka financií. Ale FNX ešte dáva a končí FNX! Nikdy, to určitě platí přesně pro tým Fnatic, protože ještě je tady... To máš z Bieberovho filmu, že? Čo? To máš z Bieberovho filmu. Never say never. Tak když si mě pozval do kina, tak jsem šel na to s tebou. Sekunduje, v tomto momente tako si pradil flash, Olofmeister, double kill. A tako je tady trošku připálený, ale nakonec ještě... Trošku. Já vím, to se... Dobrý, ne? Dík. Trošku ugrilovali tako. Nakonec ještě... Tak vtipný Nix, tak neuveriteľným gameplayom som už dlho nevidel. Naozaj, to... Niekto si dať do Niku proste názov jedla a robiť takéto veci, klobúk dole. Tomu hovorím, Přejmenuju se, už nebudu D-Tain, ale budu Burgertain. Třeba mi bude pak CS líp. Burgertain, tak... Já budem Chrumka, já budem kapitán Chrumka. A posledním hráčem je Olofmeister, který má v ruce Vipo. A teďka se může stát bože! Olofmeister double killem ukončuje tohle kolo. Tu na blízko ešte Fer, pekne hitnutý flash na 18, ale to ešte nič nemení. Fallen iba so 14. Rýchly pekon a bude to nožík, zarobenú. No ja by som umrel v prvej sekunde. Ja bych umřel v první sekundě a pak bych mu hnedka dal report. No niečo na ten štýl, presne. A máš report. Ty ukončuje tohle kolo. Uži si to tu, idem domov. Čau. Jedu domů. To Vipo tam? On má zbraň? Zavolejte security. Ešte šťastie, že tentokrát to není ako Top Gaming, kde si kričal, že je bomba. Ještě, že vypadá jako Silver, tak asi nic netrefí. 3 bany hopoval jak králík na ten site. Ježiši Kriste. Ja si myslím, že vidíme, že kdo komu fandí. V tomto prípade to... Granát do ruky, to znamená, že tenhle fight jednoznačně vyhrál Fallen a ještě je tady Flasha pouští spray a double kill na 2 hráče LG. Možná tady získá ještě 3. kill. Flasha možná právě vyhrál Fanaticum celé tohle kolo. A myslím, že teď už nezbývá jenom nic, než vám popřát krásný víkend a uvidíme se zase u další CS:GO akce.